predposlednom piatom kole skupiny o 1. a 6. miesto druhej basketbalovej ligy mužov Iskra Partizánske privítala pod domácimi košmi druhý celok súťaže BK Exit Nitra. Partizánčania, ktorí si chceli zachovať šancu na postup do play-off medzi štvoricu najlepších tímov, nastupovali do stretnutia s imperatívom zvíťaziť. Domáci basketbalisti vleteli do stretnutia razantnou trojkou Zembu. Úvodná štvrtina však priniesla obojstranne vyrovnaný basketbal a po 10 minútach Iskra viedla tesne 17-16. Druhú štvrtinu už ovládli Partizánčania, ktorí utešenie navyšovali skóre. Domáce útoky ťahal predovšetkým skúsený Michal Trčo. Jeho prihrávky mali oči a vtip. Do veľkej prestávky si Iskra vybudovala 13-bodový náskok 39-26, ktorý bol základným kameňom pre jej prvý triumf v nadstavbovej časti. Po zmene strán sa v oklieštenej zostave hrajúci Nitrania snažili ešte čo to urobiť s výsledkom. V pohode hrajúci domáci im toho však veľa nedovolili. Naopak, sami pridali niekoľko rýchlych okulahodiacich akcií. Na konci jednej z nich bol s 20 bodmi najlepší strelec z duelu Rastislav Zemba. Záver stretnutia sa už niesol v znamení exhibície domácich, ktorí sa doslova bavili basketbalom. Skóre stretnutia na konečných 78-54 uzavrel po učebnicovej spolupráci bratov Trčovcov mladší Martin. Do zápasu sme nastupovali s tým, že je to posledná šanca, ako obsadiť 4. miesto v konečnej tabulke a ísť do play-off. Čo sa podarilo? Na výkone družstva sa prejavilo to, že nastúpil po dlhej prestávke Varady, čím sa naša sila pod košom značne znásobila. Aj keď v niektorých momentoch sme sa dosť prispôsobili hre hostí, ktorí hrali tak pomaly rozlačne. V druhom polčase sme jasne ukázali, že naša lavička je silnejšia. Prechod do rýchleho protiútoku a niektoré finálne nahrávky boli kvalitné, čím sme postupne naťahovali skóre a toho, čo sme si predstavovali, získať 2 body, sa nám podarilo splniť. Dneska sme prišli sem s účelom zahrať dobrý basket, vzhľadom na to, že som zranený, že máme zranený dvoch kľúčových hráčov, Podkošového, Aliho a Takáča, vlastne ja. Vedeli sme, že tu bude ťažký zápas, že budeme musieť brániť, že budeme musieť dávať koše. Vedeli sme, že družstvo je dobre pripravené na domácej palubovke a neočakávali sme víťazstvo. Došli sme sem uhrať dobrý výsledok, čo sa nám nepodarilo. Po trojmesačnej pauze zavinenej zranením členka ohlásil comeback na palubovky pivot Iskry Lukáš Varady, ktorý i napriek dlhému tréningovému výpadku predviedol solidný výkon. Hralo sa mi celkom dobre, navzdory tomu, že som absolvoval len jeden tréning včera. A noha zatiaľ drží, není to ešte ono pri nejakých prudších zmenách smeru, to si ešte ani netrúfnem urobiť, ale na tých pár minút, čo som odohral, to už stačí.